Máte šikovné ruky, viete niečo vytvoriť, vyrobiť a uvažujete nad tým, že by ste práve tieto svoje handmade výrobky ponúkli na trh a skúsili to predať? Možno ste uvažovali nad využívaním klasických handmade portálov, ako je napríklad slovenské Saši alebo medzinárodné Etsy. Možno ste dokonca uvažovali nad vytvorením vlastného e-shopu, kde by ste tieto vaše výrobky ponúkali. No a pravdepodobne ste takisto prišli na to, že to, čo vyrábate, by ste mohli predávať aj cez eBay. Otázkou ale je, či zrovna predaj na eBay je tým správnym riešením pre vaše výrobky. No a o tom, či a prečo predávať výrobky na eBay, tak aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, vítajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Na mieste, kde sa venujem rozličným témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku tohto videa, dnes by som sa s vami chcel zamyslieť nad tým, či má vôbec význam predávať tzv. Handmade výrobky zrovna cez eBay portál. Ja na začiatku poviem rovno, že si nemyslím, že to je úplne dobré riešenie. A hneď poviem aj prečo. eBay je aukčný portál, ale nie je len aukčný portál. Je to portál, ktorý by sme mohli prirovnať skutočne z hľadiska nejakého obratu alebo nejakého záberu toho, čo všetko sa tam predáva, skutočne medzi jednotku v predajných portáloch. Pokiaľ uvažujete nad tým, že by ste začali predávať na eBay preto, aby ste urobili biznis, tak kamkoľvek sa pozriete, či už sú to nejaké e-booky, vzdelávacie kurzy, ktoré máme už aj na Slovensku, napríklad Aďo Madala má veľmi dobrý eBay kurz, tak zistíte, že ľudia, ktorí chcú mať z eBaya biznis, tak uvažujú rádovo vo veľkých objemoch. Respektíve, pokiaľ chcete predávať na eBay, tak je pre vás dôležité robiť opakované predaje. No a to pri tých handmade výrobkoch, ktoré práve sú typické tým, že sú jedinečné, a teda, že ich nie je veľmi veľa, tak toto sa vám úplne na eBay nepodarí naplniť. Takže zopakujem to ešte raz. Štandardní predajcovia, alebo štandardní záujemci o predaj na eBay uvažujú nad tým, alebo majú taký ten myšlienkový pochod, že chcem eBay využívať ako platformu, ktorá mi umožní robiť opakované predaje. Opakované predaje znamenajú, že daná položka alebo produkt je v očiach zákazníkov zaujímavý a teda ho budú kupovať opakovane. Povedzme si úplne jednoduchý a triviálny príklad produktov, ktoré sa na eBay veľmi dobre predávajú. Napríklad taký obyčajný USB kábel, alebo nejaká konverzia z VGA portu na HDMI port, alebo nejaký iný bežný spotrebný tovar, ktorý jednoducho používate pri svojej práci. Ja napríklad si na eBay veľmi často objednávam také tie nálepky na balík, taký ten suffocation warning, ktorý podľa nariadenia EÚ musí mať tovar, pokiaľ je zabalený a predávaný v EÚ, tak tam musí byť to varovanie, že teda ten sáčok nie je hračka a že tam hrozí riziko udusenia. Toto je typ produktov, ktoré viete na eBay predávať opakovane a teda vytvárate opakovaný obrat a tým pádom zarábate. Handmade výrobky, pokiaľ nie sú také výrobky, že ich robíte na bežiacom páse a to už teda ale nie je zo samotnej svojej podstaty handmade výrobok, sú charakteristické svojou špecifickosťou, jedinečnosťou, unikátnosťou. Nie je to nejaká masová produkcia. A práve tým, že to nie je nejaká masová produkcia, ktorú by ľudia dopredu vedeli, že ju budú vyhľadávať, že ju budú chcieť, tak by pre vás bolo náročné, nehovorím, že nemožné, určite nie, ale veľmi náročné zviditeľniť sa na eBay práve so svojím jedinečným produktom. Uvažujte nad tým už len napríklad z hľadiska nejakých popiskov alebo nejakého headlineu, ktorý je kľúčovým elementom k tomu, aby ten váš produkt bol nájditeľný pre tých potenciálnych kupcov.
Takže pokiaľ to nie je niečo, čo by sa dalo prilepiť k niečomu už existujúcemu, napadá ma teraz úplne z fleku taká vec, ako napríklad budete šiť kožené vrecuška, kožené sáčky na sluchátka. Sluchátka, ja neviem, do telefónu, iPodové sluchátka napríklad, AirPods a tak ďalej. Toto by sme mohli považovať za istý kompromis, pretože sa naväzujete s tým produktom na iný produkt, ktorý už je predávaný, a teda dá sa predpokladať, že ľudia budú hľadať nejaké príslušenstvo, nejaké doplnky k tomu a tak ďalej. Prípadne si viem predstaviť, že by ste robili napríklad nejaké handmade obaly na telefón, tablet, počítač, teda zase niečo, čo bežný človek využíva. A opäť, keď si chcem kúpiť niečo zaujímavé, niečo pekné k svojmu telefónu, nejakú podložku alebo nejaký stojan, tak zadám to kľúčové slovo, podložka pre telefón alebo niečo podobné, a tým pádom, pokiaľ dané kľúčové slovo viete prepašovať do svojho popisku, svojho produktu, tak by ste sa mohli umiestniť vo vyhľadávaní a tí ľudia by vás mohli nájsť. Ale pokiaľ robíte niečo absolútne originálne, absolútne špecifické a plus chcete mať kontinuálne, opakované predaje, tak tieto dve zložky, alebo tieto dve veci sa úplne nemusia. Buď robíte veci na objem, a teda ste ľahko vyhľadateľní, ľudia, zákazníci vás môžu nájsť a môžu od vás kupovať, alebo ste jedinečný, unikátny, nezameniteľný, a tým pádom ale musíte obetovať taký ten volume, to vyhľadávanie cez tie masy. Takže netvrdím, že predaj handmade výrobkov je nemožný, je možný, ale myslím si, že pokiaľ očakávate veľké objemy, to znamená, že niečo predávate, vyrábate to a chceli by ste to predávať nie v jednotkách kusov, ale povedzme v desiatkách, stovkách, nedaj Bože v tisíckach kusov, tak eBay pravdepodobne nebude úplne to správne riešenie pre predaj vašich handmade výrobkov. V takom prípade by som sa skôr, naozaj keď robíte niečo veľmi originálne, unikátne, zameral by som sa na vytvorenie nejakej vlastnej webovej stránky. Dneska je to skutočne otázka pár hodín a relatívne malého alebo nízkeho kapitálu, ktorý potrebujete investovať na to, aby ste si vytvorili predajnú stránku, kde budete ponúkať vlastne jedinečné produkty. Takže krátke zhrnutie, dá sa predávať na eBay handmade výrobok? Áno, dá. Dá sa očakávať veľký a masívny predaj a veľké objemy? Myslím si, že nie. Pokiaľ máte opačnú skúsenosť, pokiaľ robíte nejaký handmade výrobok a dosahujete opakované, kontinuálne predaje vo veľkých objemoch, tak to určite napíšte dole do komentárov. Verím, že veľmi veľa ľudí, ktorí uvažujú nad predajom svojich vlastných výrobkov na eBay, si vaše skúsenosti rado prečíta. No a to ma vedie aj k otázke dňa. Máte nejaké svoje vlastné handmade výrobky a predávate ich na eBay, alebo máte svoje vlastné handmade výrobky, ale zatiaľ ich na eBay nepredávate, pretože si uvedomujete tie obmedzenia a skôr využívate nejaké iné možnosti? Napíšte dole do komentárov alebo zahlasujte hore na karte prieskumu. Tak, verím, že toto videjko sa vám páčilo, že bolo pre vás prínosné. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu ďalších videí. No a pokiaľ vás zaujímajú ďalšie informácie z oblasti osobného profesného rozvoja, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko a vidíme sa opäť o týždeň.